My sa vždy snažíme spraviť niečo, čo tu ešte nebolo. Napríklad, či už to bolo pri produkcii Jak so Šimim a Izomandiasom, proste také ležérne, na vibe. A samozrejme, že robíme aj tvrdé veci. Vlastne možno polovička ľudí nás možno neznáša za to, že vlastne robíme takéto pomalšie veci, ale akože ja si myslím, že rôznorodosť je vždy dôležitá. What's up, zdravíte ICM Squad, moje meno je Matias. Ja som CP Sky. Chyba tu trio, teda tretí člen, Erik Gez, ale to absolútne nevadí. A vítame vás pri ďalšom dieli Layer by Layer Deconstructed, kde sme si vlastne pri túto epizódu vybrali ktorý track? Zachraň moju dušu od Separa na fite Izomandias. Nachádzame sa v štúdiu. Beyond Music Recording Studio. Ďakujeme. Tuto u nás v Nitre. Big shoutout. Ďakujeme, že sme si mohli dať 4 hodiny krásnej jogy. Dobre, takže začneme s melódiou, teda vlastne konkrétne s loopom, ktorý som robil ja v starom počítači pred 3 rokmi, ktorý bohužiaľ už ani neexistuje. Takže našťastie sme si pripravili tak, že máme celý projekt, finálny beat, kde v podstate ten loop je a sú tam vlastne aj ako keby rôzne časti toho loopu a môžeme sa do toho pustiť. Tuto na konci vidíme vlastne celý loop, ako bol spravený, tak to znie. Dobre, takže základnú časť by sme asi mali a v podstate tuto by som iba ukázal, že vlastne ten loop bol asi nejakých 10 zvukov alebo 15, pokiaľ si dobre pamätám. Sú tam rôzne vokály, je tam pad taký atmosférický, nostalgický, melancholický a basa, ktorá v podstate tam robí takú drsnejšiu alebo takú dravšiu atmosféru. Takú dramatickejšiu atmosféru. Ďalej by som doplnil k melódii, že v podstate nebol použitý ani jeden plugin, alebo teda bol v podstate iba na nejakú finálnu farbu rôznych zvukov, ale boli to v podstate one-shot kity, ktoré boli v podstate rozložené do 9 lajerov a vlastne ten posledný lajer boli perkusie, ktoré tam môžeme počuť. Takéto keďže tedy som mal notebook, ktorý mal že 4 GB RAM, takže sa tam normálne pluginy nedali ani nainštalovať. Podľa mňa niektorí producenti sa aj so mňou budú súhlasiť, že tieto struggles sú reálne a bohužiaľ to tak funguje a For real, bro. museli sa vymýšľať takéto rôzne chlopotinky. Takže tónina bola v podstate A minor. Ja si to pamätám, že som to robil tak, že sme vlastne posielali si navzájom loopy, alebo teda hlavne ja ešte v tej dobe, že som robil ja hlavne loopy VCM a posielali sme si to v podstate medzi sebou, medzi CPho a Erika. A vlastne tento konkrétny loop som vybral pre CPho, pretože Erik je taký ten 808 Mafia Southside, takže tomu by sa to absolútne nehodilo a vedel som, že vlastne, že CP niečo z toho, teda v podstate, že niečo z toho spraví. A konkrétne tento beat som zvolil, ono to tuším bolo v inej tónine, ale zvolil som potom nakoniec A minor, pretože mi to dodávalo nejakú melancholickejšiu atmosféru, kde v podstate som to zamýšľal tak, že možno by mohlo byť aj rýchlejšie BPM alebo aj nejako spomalenejšie, ale nakoniec ten beat v podstate vo finále znel takto. Počkajte, vypnem izovú slohu.
podstate je to niečo také utlmenejšie, ale je to také že proste, že tie dramy k tomu dodali taký vibe, že proste, že si mykáš hlavičkou a že keď si to pustíš v aute, že proste, že ťa to nejako chytí. Takže Matias mi poslal tento loop, ktorý ste už počuli. Nepamätám si, bolo to už pred 2 rokmi, neviem, že ktorými dramy som začal, ale tak pustíme si to takto, že určite som pridal, aby som počul ten prvotný bounce toho klep so snarom. Úplne simple, znie to takto. No, to bolo všetko. Na konci som pridal malý roll, nech to nie je úplne nudné. Matias pridal do tej melódky tú basu, takže mi prišlo ako dobrý nápad, že najprv to začne tou basou. Takže tá tam vlastne už bola, tak som pridal hi-hatky. OK, tak potom, keď už som mal hodené aj headky, snary, mal som basu, pridal som iba kick, nič viac už tam vlastne není. No, a ten kick som vlastne tiež vybral taký úplne, že tvrdý, jak hovoril aj Jubic v tej prvej verzii toho videa, že proste beaty proste vždy musia kopať. Aj keď je to úplný chill, akože mood. Takže tam proste nebola iná možnosť, len že to musí kopať. No a vlastne to som spravil základné dramy. Pridal som tam vlastne len na konci každého patternu len taký, jak keby, jak to nazvať. Reversal som open headku, tuším, to bola, hej, aby to dodalo len taký ten pred dropom vždycky, to dodá úplne taký, akože taký malý tension pred tým, jak to nastúpi. A to bolo vlastne, tuším, celé. Takto som exportoval ten beat, poslal som ho Separovi, ten si to stiahol. Hneď mi písal, že sa mu to ľúbi, nahral to. No aby ste si nemysleli, že vlastne sme poslali ako keby jeden beat. My sme kedysi vlastne tak fungovali, že my sme mali sešku, že každý jeden deň a na každej jednej seške, čo trvala 3 hodiny, sme spravili 40 beatov. Hej. A to akože... 24-hodinové sešky, no. A 24-hodinovú sešku, čo sme spravili 90 beatov, takže proste my sme vlastne takto vždycky každý mesiac, až nie každý týždeň posílali beaty, proste sme to hrotili neskutočne. A nakoniec vlastne aj za taký krátky čas sme jak keby vedeli, čo chceme a čo nechceme. No jasné, proste boli sme zohratí už, furt sme seškovali, začali sme hlavne cez karanténu, to sme mali všetci voľno, lebo sme ešte chodili do školy. Takže v podstate väčšinu času sme trávili v štúdiu. Ale toto už vlastne nebolo to obdobie, toto už bolo zase iné obdobie a už som chodil na výšku do Brna. Ale taktiež tento beat je skoro 3 roky starý. Hej. No a vlastne teda Separ do toho nahral, poslal mi akapelu, že sa mám s tým trošku pohrať. S aranžom akože, ale že track ready. Stop time som tam hlavne dodal, alebo som tam zmenil nejaký aranž, niekde som vypol kick, niekde som vypol headky. A to bolo vlastne celé, ale potom mi napadlo, že vlastne keď tam furt hrá tá basa, tak je to celkom že nuda, tak som tam pridal 808-ku, najprv potom keď vlastne začne separovať sloha. Pridal som tam 808-ku, jednoduchú spins, len na ten switch. Nech to nie je proste furt dokola to isté. Nech to aj v klube počuť, že niečo sa tam zmení, lebo tá 808-ka hlavne v klube je mega akože počuť. No a potom ďalej, ešte stále mi nebolo dosť. Som tam vlastne hodil na tú 808 ďalej v tracku efekt Distort, čo vlastne s tou 808 spraví, že to, neviem, jak to vysvetliť úplne laicky. Že zo špiny. Zo špiny úplne, že proste nechutné. A tamto vlastne sa mi to ľúbilo, lebo to úplne vytvorilo taký kontrast s tým, že to je vlastne úplne že taká múdovica, hlavne kvôli tej melódii. Znelo to takto.
tak. Pridal som tam vlastne ešte nejaké róly, nech to chytí ešte trošku nejaký bounce a tak. A to je vlastne celé. Potom tam príde Separov refrén, tam naspäť zase naskočí tá basa, lebo to znelo viacej také smooth, keďže tam Separ ide takú ležernú flow, tak sa tam viacej hodila taká proste ustálená basa, nech to proste iba ide. Ležerná a hlavne spevová. Hlavne spevala, presne tak. Separ mi to poslal na ten aranž a k tomuto mám taký príbeh, že spravil som tam tie stop timey, sem tam, iba tak som sa s tým pohral, s tým beatom a potom som myslel, že OK, že done. Išiel som von, býval som vtedy v Brne na výšku som chodil a išiel som von, vrátil som sa asi, ja neviem, okolo 3 rána, trošku podgurážený a ešte som mal otvorený tento projekt, tak som proste došiel na izbu, sadol som si takto za ten komp, ešte pomaly som sa netrafil na stoličku a iba takto proste na to kúkam, že skúsim tam niečo spraviť a iba som proste takto klikol na tú Matiasovú melódku a dal som, že reverse. A reversol som, že vlastne úplne celú melódiu aj s basou a dal som to vlastne, že úplne sa tým zmenil celý beat a zmenilo to totálne mood. Predtým to malo taký šťastný, taký... Čiže to nesadilo s tým textom. Hej, presne, že ja som sa aj čudoval, že čo tam nahral Separ, že on tam proste rozprával tú tému akože ťažkú dosť. Dosť ťažká téma a do takého celkom, že šťastného beatu. Tak som to reversol a zrazu to som vôbec nečakal, úplne to zmenilo, že celý mood toho tracku zrazu to začalo byť že úplne temné a ja proste iba od tej 3 ráno, že čo jebe. Tak som to proste poslal, hneď som to exportoval, neviem, či som to aj hneď neposlal Sepimu. A na druhý deň mi striko písal, že kámo, že to je že mega, že takto to nehajme, tak som sa tešil a napísal mi, že tam pôjde aj Izo. A nakoniec sme sa teda dozvedeli, že Izovi sa ľúbil viacej ten pôvodný beat, takže mi Separ povedal, že vlastne on chce na svoju slohu a na refrén ten switchnutý s tou reversnutou melódkou a Izo chce ten pôvodný. Takže ten beat je zaujímavý v tom, že ono to začne vlastne úplne takým dark moodom, prejde to do toho refrénu a z toho refrénu zrazu tam naskočí ten Izo a úplne zrazu proste iný mood máš z toho tracku. Ale zároveň to, že celé krásne, že sedí do seba, že nie je to nuda. Ľúbi sa mi to. Robil som aranž Separovi, ale Izo si vlastne spravil aranž úplne sám, lebo že dostali sme informáciu, že on si to chce proste celé spraviť sám. Čo je cool. Takže to sme vôbec nerobili my. My sme vlastne spravili len po Izovej časti prechod do posledného refrénu a tam vlastne bol taký menší, že sme oddelili ten beat trošku. Pretože sa tá posledná veta prekrývala. Izo tam dal taký bar, že Erik Petejkov, hej, a chceli sme nech to akože zaznie poriadne, lebo vtedy to tam neznelo tak dobre, keďže ten Separ tam hneď začal s tým refrénom a proste nedalo sa to až tak dobre precítiť, lebo sa to prekrývalo, tak sme tam iba spravili taký menší prechod a ten znie takto. Potom vlastne tretí člen, Erik Gess, spravil už len také outro, že pomenil hi-hatky, spravil ich trošku zložitejšie, nech to jak keby vygraduje tie drums, že vlastne na začiatku je to úplne simple, ale na konci už to tam sa to trošku zblázni, čo je cool. Znie to takto. Teraz si môžeme pustiť celý beat, jak to znie. ECM, turn that dope shit. Ono vôbec to podľa mňa není o tých pluginoch, že je to proste len o tom, že čo je tu. Keď sa dostaneš do nejakého zvyku, tak ťa to proste úplne zalupuje a stratíš inšpiráciu a všetko, ale akože
snažím sa vybudovať, že viacej zvykov, ktoré si striedam, jak keby. Chápeš, že väčšinou akože začínam melódkami, to väčšinou podľa mňa, že asi skoro všetci producenti, ale niekedy ja začnem, že si len tak naťukám 808 a nastavím si BPM tak presne, jak to cítim, kývem si na to hlavou, potom si tam hodím klep a potom už to trošku cítim, ten bounce a zrazu proste úplne iný pohľad na to dostanem. Ja to mám trošku inak, pretože ja si otvorím notebook aj v aute, ja si otvorím notebook aj v posteli, ja si otvorím notebook aj na hajzli a robím proste, nemám nejaký presný, jak to povedať, nejaký rituál proste, kedy začať, jak začať. Proste tiež si nahodím BPM-ku ako chcem, alebo si randomne naťukám, že idem si proste s klepom. My sa snažíme, jak hovoril Matias ešte skôr, že robiť rôznorodé tie beaty, takže to je keby sa kríži s tým, že či máme nejaký signature sound, ale myslím si, že podľa mňa každý, kto to robí tak, že to nejako cíti, čo akože určite náš prípad, skromne hovorím, tak má nejaký svoj signature sound, takže... Má hlavne signature sound je ECM Turn Dope. To je signature tag, tomu verím. To áno. To vlastne shoutout Patrick Rivière nám raz povedal, že nikdy nemente tento tag. Hej, a shoutout Rex Habemus, ktorý ho nahral z východu. Čau, čo repuje po anglicky, ale má aj nejaké slovenské tracky. Ďakujem. Posláme pusy z Nitry. Čo najviac beatov, nech si ty hlavne vieš vybrať, že ktorý je podľa teba ten najlepší, ako to cítiš a ktorý v tom momente ty chceš poslať. A hlavne taktiež robiť proste peky každý mesiac, každý týždeň. Akože my už sa poriadne moc toho ani nedržíme, ale kedy si to tak v podstate fungovalo. Hej. A hlavne ako placementy, my sme si vyhľadávali proste cez internet, na Instagrame. Proste niekto nám aj poslal napríklad e-mail, niekto iba do DMky, drogerie. Drogeria tieto nám poskytovala e-maily, shoutout. Do Instagramu, do DMs. Niektorí si už píšu sami obity. Hej. No tak to ide ruka v ruke. Hej, ale zase není ani dobré to až pri veľmi duchciť, lebo proste to veľmi aj záleží od toho repera a nemôžeš ani proste spamovať tie e-maily, to proste nikto nemá rád, keď niekto spamuje. Aj mne napríklad vadí, keď mi producenti spamujú, poslajú mi presne, že lúpy a mám zahltený e-mail a ani neviem, kto to je napríklad, chápeš, že je tam akože hrá tam veľkú rolu aj šťastie. Vôbec sme sa nepoznali ani nič, poslal som mu beaty na mail, jak sme to robili aj so všetkými interpretmi, s ktorými máme už nejaký placement, že sme mu proste poslali na mail a tak sme sa vlastne spoznali, že si jedného šťastného dňa stiahol beaty a ľúbilo sa mu. No potom si stále intenzívne stiahoval beaty. Nerob to prosím ťa preto, že chceš byť cool, lebo teraz to je proste nejaký trend alebo čo, že proste klikať beaty a rob to prosím ťa, že preto, lebo ťa to baví. Jak ja som napríklad aj Matias, sme to robili čo aj prvé 3 roky, som ani nehrotil, že Instagram ani nič, ja som si proste len doma klikal, mne to prišlo cool, že si viem spraviť vlastnú hudbu a do toho som si viboval, to bolo celé a potom vlastne to nejako celé prirodzene prišlo a dneska mi príde, že sa keby roztrhlo vrece s ľuďmi, čo robiť produkciu a čo už len vidia ten úspech, ale nevidia, jak keby, že ty proste stále je to umenie a musíš mať k tomu vzťah, chápeš? Ako viacej producentov, jak športovcov. Hej. Choďte behať. Odo mňa nejaká rada, že proste nájsť si nejakú svoju cestu, že čo chceš robiť. Nemusí to byť rap. Skús niečo iné. Oni, že nejakú radu pre producentov a my sme ich úplne poslali do piče, že nerobte beaty. Určite mne veľmi pomohlo, keď som pozeral tutoriály iných nejakých profíkov, čo proste iba robili, že beaty. Keď už som sa vedel pohybovať v tom programe, samozrejme, tak najprv, keď sa v tom nevieš hýbať, tak najprv si kúkni tutoriál, jak si otvoriť mixer, chápeš, alebo tak. Ale keď už v tom vieš klikať, tak neviem, odporúčim napríklad Simon Servida, to je úplne taký nerdík, Aziat, ale akože proste uši máš riadne. Mac-shooter teraz točí. Kámo, Mac-shooter je popiči. Hej. A tak. Alebo staré metrobubinové proste videá, jak pred 10 rokmi robil proste, že sa takto natáčal, že sedí takto za počítačom, to si pamätám, že to som ja stále pozerával. Hej. A takto tam bol, že... ECM